Kto sa v januári narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. Výborne sadníme si na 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 na, na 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 na, na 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 na. Kto sa vo februári narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A spievame na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v marci narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. Aďme všetci na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v apríli narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A spievame na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v máji narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A spievame všetci na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v júni narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. Jedeme všetci na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v júli narodil, nech sa postaví. Nikoho nemáme v júli narodeného? No, nevieme to niektorí. A skúsme teraz takto. Na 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 na, hej! Na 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 na, hej! Na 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 na. Ten, kto sa v auguste narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A nezabudnime na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v septembri narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A skúsme to s rukou. Na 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 na, hej! Na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v októbri narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. A všetci ruky. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v novembri narodil, nech sa postaví s úsmevom na tvári, nech nás pozdraví. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ten, kto sa v decembri narodil,